Môžeš? Môžeš. Poď. Tak. Stačí. Tak. Krásna si. Tak, on to spapaj celé, no. Mala som ti to tenšie krajať. To tak veľa budú papať. Počkaj. No tak zober si. Aj ty chceš. Ale daj im. A ten má plný hrvolček, ten druhý. Milček, ty si to spapala? Počkaj. Ale ty si hladná? Ty si nepapala? Ty im lovíš a nepapáš, či čo? No daj im trošku. Tak. Skús, oni budú. Niekedy im to pekne, už im dáva asi väčšie kúsky, takže už im bude musieť také tenšie krájať.